Ovola trailer druhýkrát! Čo robí? Ja som Pišta. Keď som bol malý, chcel som ochutnať chuť kofoly. Ale v ceste mi stáli pepsičáci. Pepsi je lepšia, choď preč! Ja milujem kofoly. Ako mi ty zasran. Ale chuť kofoly ma neopustila. Tak som začal kofolovať a kofolovať a kofolovať. Až kým som našiel peknú kofolu. Peknú šťavnatú kofolu. A bol som. Bol som v peknom kofolovom svete. Pekne tu žiarili kofoly aj kofolové včely. Kofola. Oh my god. Chceš kofolu? To máš. Ako loď prechádzam. A to kde sme? A to kde som? Kto? Ja som kofolák, milujem kofolu a som zo Slovenska. Narodil som sa v roku 1999. Milujem. Pekná kofola. Vítajte v Kofolandu. Všetko, čo tu nájdete, je kofola. Je aj Pepsi, ale tu neznášam, lebo je na nič. Tu si môžete spraviť kofolu. Ježiši Kriste. Čo si spravil Pepsi? Robil som ju kofolu. Pepsi je najlepšia. Toto je Matej s jeho Pepsi kamarátmi. Pomerali sa stromerom. Ty koľko sa to ako funguje? Vítajte v mojej pivnici. Jap, nová kofola. Berem to späť. Čo to je? To je kofola. To je extrémne dobré. O čom sa tam rozprávať? Jasne. Nie! Jaj, to bola posledná, čo som mal. Tak nič, kúpim si ju. Musíte vedieť s ľuďmi, ktorí majú radi Pepsi. Toto si robí zo mňa srandu. Počkaj, nemáme tu kofolu? Ježiši, ja ju mám. Dajte mi!